ešte raz pojedli kapustu, huľky. A my mačánku. Mačánku? Mačánku, viete čo je mačánka? Hej, tak to tam trošku vyššie. Huby na smotane. Arról ne vegyél már nagy a kuffer. Az enyém, nem a tiéd. Oh, super. Jaj. Kösz. Prostredné dvere tam majú to. Aha, to je ako múzeum, áno? Ako múzeum, hej. Neviem, nejaké putáče tam majú a takéto. Také Košice pre mňa. Toto sa ti páči, tak sa prišiel. No. To bych dal jaké fialové deti. Kocsibe veszek egyet, akkor legalább egyet. Hogy? Veszek az? Vonali, fehér vonal. Tak, nie, že dáva, ale to tak. My sme narobili taký ramíky. Za to, že doktorov by treba dávať za to. Videl som, Manželka dala jednej doktorky, taký bez rámu. Nemôžem dotiahnuť. A teraz, abych to dostal do toho. To sa skôr ako keby iba šrafovalo, ako Iba posun. kontúry, hej, že ako okolo toho a iba sa šrafuje, akože iba sa stiera tá farba. Ako čiže nenanáša sa, ale iba sa ako podcukáva a áno. Ťuk. Čo to bude pekného? Maďarul? Nem Slovákul? No, oni sú také špeciálne. Predávajú ako, majú takú rovinu a keď to urobíš, tak vlastne to ťahá. Dobre, ale ja od neho musím dole ešte dokončiť. No. On to trošku urobil ináč, dobre ono dokončiť. Menjünk a képhez? Ott meg még nem ezelnek is, gyere föl! Marika, nem tudom magyarul. De tudsz, látod, már mondtad, hogy nem tudok magyarul. Azért várom az én házam. Kaštel. Igen. Ja som z Malých Trakán. A voláte sa? Orlovská Alžbeta. Alžbetka. A čo robíte, Alžbetka? Robíte plstenie? Z ovčiacej vlny. Z ovčej vlny. Áno, ja pracujem. A máte niečo hotové? Tu nám máte kaštičku. Áno, tak. Tu bude taška, ale ešte nie je to dokončené. Aha. A ako sa to robí? Aspoň povedzte, to sa trhá, alebo sa to ťahá? S mydlom a s vodou pracujem a potom tlačím. A moja teplota. Aha, vplyv teploty rúk, áno. Tak to spravím, že s mydlom, s vodou. Áno. A potom s takým spôsobom. Áno, a vlastne rozťahujete
Nie, len tak jemne tlačí. Aha. Jemne. A potom bude... Tak toto som ešte nevidela. Ešte nie. Nie. Ešte Aha, to je telefón. telefón, hej. No super. No ďakujem. Tyle powiedział, że dzwonię i pomogę. Ukážte. To je ujčok Seman. Tak, hej, neviem, že ja A čo máte ešte? Ukážte. nemám. Alebo pekne do rámu dáte. Hej. Vy ste šikulka, vy to už máte všetko narichtované. Tak, Super. hej, tak, super. Tak. Toto už je nafilmované. Môžete dať, ukážte. Toto už nafilmované. Dobre. Hej, Áno, super. hej. Čo tam máte ešte? A toto krátke, čo asi také tutory tam. To sú... Na Lúky, cesta na Lúky. Cesta na Lúky. Hej.